Tak ako to zvykneme robiť na začiatku hodiny, poďme si povedať, na čom sme sa dohodli, že budeme dnes robiť. Porozprávame sa. Áno, ale najprv každý čo povie? Áno, čo čítame, presne tak. No, ja čítam o Enola Holmes. Pani profesorka Pivníková kladie veľký dôraz na individuálny prístup vo výučbe žiakov. Vnímam to aj ako rodič, lebo vyučuje aj môjho syna. A doma vidím vlastne, že ako sa pripravuje môj syn na tú slovenčinu. Je pre mňa veľmi dôležité, ak by v istom momente na hodine každé dieťa prežilo úspech. Vyberte si kartičku, súvisí s tým, čo vy čítate. Ja som vybrala priateľskosť, lebo dievčatá sú priatelia. Ja potrebujem nastaviť aj aktivity na hodine. Čiže my veľakrát začíname bežnými dialógmi, ktoré sa dejú na ulici a práve preto, aby deti vedeli komunikovať aj mimo toho školského prostredia. Stále máme iné aktivity a niekedy aj pôjdeme von, keď máme pekné počasie. Áno, niekedy ani nemyslíme, že učíme sa, len sa hráme, ale učíme sa. Treba vedieť, že Rimavská Sobota ako mesto je viac národné. Viem, že ona chce dosiahnuť to, aby naši žiaci čo najvyššej miere komunikovali, rozprávali aj v slovenčine. Ona vždy vyberá určité postupy, hľadá možnosti. Napríklad aj jedno také bolo, že so základnou školou Dolného Hubína komunikovala, ale ona vytvorila aj medzi žiakmi tie partnerstva, čiže žiaci potom si navzájom si písali, aj sa navštívili. Vyberieš zelený papier, tu máš úlohy. Začíname. Taká prirodzená túžba každého dieťaťa je mať priateľov a my im v tom vieme pomôcť, pretože keď sa stretnú aj deti iných národností, ktoré tu sú na Slovensku, oni si hľadajú priateľov. A práve projekt, ako je Rozumieme si a projekt Mladí ľady je ten, ktorý prispieva k tejto myšlienke. Pani učiteľka je veľmi dobrá, lebo stále má dobrú náladu a stále má iné nápady a zaujíma jej, že my aké nápady máme a aké názory. Každé dieťa v triede má inú štartovaciu čiaru. A preto je veľmi dôležité, aby si vedelo samé zvedomiť ten svoj pokrok. Pretože možno, že niekto, kto bude o 4 roky v slovenčine na istej úrovni, niekto s tou slovenčinou už takto prišiel. A ja potrebujem, aby tie deti zažívali pri vlastnom zvedomení si pokroku úspech. By som vyzdvihla jej hodnoty, lebo hodnotami, ktoré vnášam do svojich hodín, aj sama žijem. Ja si myslím, že má ona tie svoje schopnosti aj vlastnosti, že ona si zaslúži teraz toto ocenenie. Ďakujem veľmi pekne.